A teraz sa nám predstaví súbor technik z Bratislavy. Musíme urobiť malé neorganizácie, pretože áno, zmestili sme sa. Dobre. Cymbal je na tom mieste, na ktorom má byť. My sme tiež na tom mieste, na ktorom máme byť a pokračujeme ďalej. Súbor technik vznikol v roku 1953. Má bohatú minulosť, nielen čo sa týka množstva zájazdov, vystúpení, festivalov, rôznych spoločenských podujatí, ale na množstvo rozmanitých programov speváckych a hudobných čísiel a krojov. Súbor sa predstaví vystúpením Vtáka po perí, tanec po muzike. Spracováva známe i neznáme hudobno-tanečné tradície stredoslovenskej obce Horné Pršany a jej nedalekého okolia. Mužské rozkazovačky Hajdúch, mužský a spoločný verbum, Frišky, Koleso, Starú polku a Čardáš. Materiál je čerpaný z terénneho výskumu a archívnych záznamov Slovenskej akadémie vied. Na špecifickosti hudobno-tanečného repertoára Horných Pršian a vo veľkej miere sa podpísala blízkosť Banskej Bystrice ako významného spoločenského a kultúrneho centra. Charakteristická je preň bohatosť okolitých regionálnych vplyvov a s nimi spojená príbuznosť i jedinečnosť tanca. Bratislavský súbor Technik.
Julka mu vraví, Martin pomaly, a on po 120 do píska váli, a on po 120 do píska váli. Zametala a izbu, vykrčila a piku novú tatíkovú na predaj, piku novú tatíkovú na predaj. A kričí, že jej tečie spí dvorčoka do dvorčoka nového, keď izbičku zametala, slzami ju polievala, nelej slzy, polej vodou na studničku u susedov šuhaj šváni, ale by ho mamka bráni otec, bráni mati, že nesmie tam chodievať.